od malička bol a stále je a aj bude v mojom živote jeden veľký fenomén. A to je šport. A ten mi doslova zachránil život. Najprv to bol futbal. Už od malička som sa chcel stať profesionálnym futbalistom. Do mojich 22 rokov sa mi to aj darilo. Z malého mesta som sa preboval do najvyššej juniorskej súťaže na Slovensku, ktorej som hral 3 roky a neskôr aj do seniorského tímu v Interi Bratislava. Popri tom som vyštudoval Fakultu telesnej výchovy a športu v Bratislave so zameraním na futbalové trénerstvo. Po ukončení štúdia som mal nakročené konečne si splniť ten svoj detský sen, ten ale trval veľmi krátko. 3 týždne po promóciách som išiel autom na futbalový tréning. Pri predbiehaní som dostal defekt na ľavom zadnom kolese a pri zaraďovaní sa naspäť auto vyletelo z cesty, 7-krát sa otočilo a mňa našiel ležať 40 metrov od auta v kaluži. Bol som 3 týždne v kóme. Keď som sa prebral, tak som mal 20 kg menej, dokázal zdvihnúť len ľavú ruku a to na 10 sekúnd. Ale čakali ma aj ďalšie nepríjemné prekvapenia. Rozišli sme sa s priateľkou a dozvedel som sa, že už bol pripravený kontrakt do druhej francúzskej futbalovej ligy. Bol to pád z výslnia do nekonečnej temnoty behom jednej sekundy. Jediné šťastie v nešťastí bolo, že som mal pri sebe silné okolie, a to svojich rodičov, za čo som im vďačný. Človek má na výber len dve možnosti. Buď sa tomu poddá a bude sa pýtať, prečo sa to stalo práve jemu a odpoveď nedostane, alebo sa bude snažiť žiť a bojovať, aby sa zaradil späť do života. Ja som si vybral tú druhú možnosť. Začiatky neboli ľahké, veľakrát som sa pýtal sám seba, prečo sa to stalo práve mne, prečo som to prežil, prečo som otvoril oči. Od tohto momentu uplynul už dlhý čas a mne sa podarilo zaradiť sa do života športovej, pracovnej aj spoločenskej sfére. Po 4 rokoch od autonehody som sa začal venovať novému športu. Hrám tenis na vozíku, tiež to neišlo samo, ale dal som do toho maximum. Postupne som sa prepracoval do reprezentácie Slovenskej republiky a doteraz som nazbieral 160 pohárov a precestoval skoro celý svet. Okrem toho sa mi naskytla aj možnosť pracovať najprv pre malú slovenskú obchodnú firmu a neskôr pre väčšiu zahraničnú obchodnú firmu, pre ktorú pracujem až doteraz. Je to fyzický obchod s komoditami v oceliárskom a hlievárenskom priemysle. V živote sa mi dostala aj možnosť podeliť sa o svoj životný príbeh a odovzdávať ľuďom svoje skúsenosti, ktoré ma naučil. A veľmi ma teší, že sa stretávam len a len s pozitívnymi ohlasmi. Moje prednášky už videlo, počulo, zažilo tisíce ľudí na Slovensku aj v Česku, dokonca aj v anglickom jazyku. Rád hovorím, že všetko je možné. Po autonehode moja pravá ruka sa vôbec nehýbala
Teraz s ňou hrám tenis a vcelku úspešne. Prednášam pred veľkým aj malým publikom s veľmi pozitívnym ohlasom. Takže keď niekto príde a povie, že sa niečo nedá, tak ja mu vždy rád vysvetlím, že opak je pravdou. A preto život si treba užívať a nie prežívať.